útorok 2. júla privítali priestory Concord Card Clubu Bratislava všetkých fanúšikov pokru na 3. pokračovaní úspešnej série s názvom Hennessy Poker Cup. Eventová spoločnosť Cherry & Sherry a Concord Card Club Bratislava, ktorí sa spolu postarali o túto jedinečnú sériu, nezostali svojej povesti nič dlžní. Tak ako už býva pri tejto sérii dobrým zvykom, nechýbali Hennessy welcome drinky, fotostena s hosteskami a taktiež viaceré známe osobnosti zo sveta slovenského showbiznisu, z ktorých najväčšiu pozornosť pútala Evička Cifrová. O zábavu a dobrú náladu sa cez prestávky starali taktiež aj tri sexy tanečnice. Aj tretí turnaj úspešnej série mal buy-in vo výške 29 eur a garant bol stanovený na už dobre známych 3000 eur. A keďže na všetkých návštevníkov čakali už tradičné sprievodné aktivity, príjemné nefajčiarske prostredie, ako aj drobné občerstvenie pre každého účastníka turnaja, ktorého prepadol hlad, parkovisko pred Concord Card klubom bolo opäť raz plné. Aj tretí turnaj série Hennessy Poker Cup máme úspešne za sebou. Víťazom blahoželáme a už teraz sa tešíme a všetkých vás srdečne pozývame na ďalší turnaj, ktorý sa uskutoční už čoskoro.